V úvodnej reportáži vám priblížime stav viacerých investičných akcií mesta. Mnohé z nich začali v priebehu minulého roka a ich finálna fáza sa očakáva v prvej polovici tohto roka. Najväčšou z nich je cezhraničný poľsko-slovenský projekt regenerácie prostredia i objektov v areáli Levockej priehrady, známy aj pod názvom Žabia cesta. Takže na vodnej nádrži sa realizujú práce väčšinou vo vnútri objektov. Na Dome prírody sú zrealizované všetky vnútorné rozvody. V najbližšej dobe sa budú realizovať pokladky dlážby a obkladov v sociálnych zariadeniach. Táto budova je už vykurovaná. V priestore niekdajšieho parkoviska pribudol objekt infocentra s multifunkčným ihriskom. Momentálne tam prebiehajú tiež práce vo vnútri objektu, zatepluje sa strecha a budú pokračovať v podstate také hrubé vnútorné práce, čiže omietky, podlahy. Vďaka mrazom a hrubej ľadovej prikrývke vám ponúkame zábery z prostredia pod mólom, ktoré po napustení priehrady už bude pod vodnou hladinou. Realizuje sa v podstate pokladka driev na mole a pod mólom je zrealizovaná kvázi taká štrková plocha. Dali to si realizovať technické služby mesta Levoča, aby aj ten vstup potom do tej priehrady bol taký komfortnejší a bezpečnejší. Do ďalšej fázy sa dostala rekonštrukcia budovy na autobusovej stanici. V budove autobusovej stanice sú už takisto zrealizované vnútorné rozvody, čo sa týka vody, kanalizácie, elektroinštalácií. Momentálne sa budova napája na optiku. Po zrealizovaní vnútorných rozvodov tej optiky pristúpime takisto k tým hrubým stavebným prácam vo vnútri objektu, čiže budú sa realizovať omietky, pokladka dlážby a v podstate, keď budú vhodnejšie klimatické podmienky, tak sa zrealizuje vodovodná kanalizačná prípojka do budovy stanice a bude sa rekonštruovať v podstate fasáda potom tejto budovy. Obe spomínané investičné akcie by mali do svojho finále dospieť ešte v prvej polovici tohto roka. Hotové sú však rekonštrukcie niektorých objektov na námestí realizované v rámci projektu Obnovme si svoj dom. Mesto v podstate zrekonštruovalo strechu mešťanského domu, valbovú strechu smerom do Klášterskej ulice na objekte číslo 43. Zrekonštruovala sa budova fasády domova opatrovateľskej služby v Levoči s prostriedkom ministerstva kultúry. Po fáze prípravy sú aj ďalšie opravy historických objektov v meste. Spracovala sa projektová dokumentácia mešťanského domu na obnovu fasády a strechy 28. Urobil sa archeologický výskum hradieb. Rozostávané priechody prechodcov na sídlisku Západ mesto z viacerých dôvodov neprevzalo. Mesto bude požadovať opravu týchto chodníkov a takisto bude použitá iná dlážba. Čulý stavebný ruch vládne tiež v areáli IBV Krupný jarok, kde viacerí individuálni stavebníci už výrazne pokročili s hrubými stavbami. Krupný jarok je v podstate stavba skolaudovaná, čo sa týka mesta. Momentálne sa bude riešiť ešte uzatvorenie nájomnej zmluvy na plyn so spoločnosťou SPP, ktorý na základe ustanovení tejto nájomnej zmluvy budú spravovať plynovod na Krupnom jarku. Čiže tam v podstate nám chýba už len taký malý krôčik k tomu, aby to bolo tak, ako má byť. Už ľudia si žiadali o stavebné povolenia. Niektorí začali so samotnou výstavbou, tak dúfame, že sa to tam v jarných mesiacoch aj rozbehne. Okolie areálu však naďalej hýzdia chátrajúce objekty niekdajších maštalí. Tie maštale sú v podstate majetkom nie mesta a mesto má aj spracovanú projektovú dokumentáciu na búranie týchto maštalí. Po krátkej zimnej prestávke spôsobené vianočnými sviatkami sa naplno rozbehli tiež rekonštrukčné práce tak v prízemí, ako aj suteréne historickej radnice. Momentálne sa realizujú búracie práce, reštaurátorské práce a začal v tomto týždni prebiehať aj archeologický výskum. Najnovším objavom reštaurátorov ukrytým pred očami verejnosti celé stáročia sú dva erby, ktoré sa nachádzali v rozdielnych vrstvách premalieb interiéru jednej z miestností radnice. Teraz v podstate sme, ja neviem, možno v 6. vrstve a ešte možno pod ňou bude nejaká, ale zatiaľ vidíme, že sa nám tu objavil erb. Vyzerá to, že to je erb Levoče. Ukázal sa tam lev s korunkou a viac nevieme, je tam latinský nadpis, ktorý by mal byť z gotického obdobia, ale to tiež ešte je. Zatiaľ sú to začiatky, ešte sa to len dočisťuje, takže viac vám k tomu ani neviem povedať. Viac k téme rekonštrukcie radnice a v nej prebiehajúceho archeologického prieskumu prinesieme v našom nasledujúcom vysielaní.